Všetkých vás pozdravujem, vítajte pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu TalkSlow s Máriou Bernátovou. Maďarský filozof, futurolog a vizionár Erwin Láslo povedal, ľudia v staroveku vedeli, že vesmír nie je prázdny, je to pôvod a pamäť všetkých vecí, ktoré existujú a existovali. Tento jeho náhľad je stále objavovaný aj na úrovni vedy. Mnohým z nás tieto získané poznatky už dokázali zmeniť pohľad na seba samých a na náš svet. Inými slovami, vlastne tvrdíme, že všetko, čo existuje, je tvorené myšlienkami, že fyzický svet je tvorený myslením. Nie len, že sú naše myšlienky dôležité, ale vytvárajú hmotu. Ak patríte medzi priazňujúcov týchto vied, ak sa pohrávate s myšlienkou, že vám nestačí to, čo bežný život ponúka a hľadáte istú nadstavbu, určite oceníte dnešné rozprávanie, v ktorom sa zameriame na myseľ a jej hygienu. Ako sa o ňu starať, ako ju ošetrovať a ako prevziať zodpovednosť a kompetenciu za to, čo sa nám v živote deje. Do štúdia som si pozvala Janku Dekankovú, ktorá je absolventkou mnohých vzdelávacích kurzov a terapí. A práca s myšlienkami patrí k jej dennej rutine. Svoje dlhoročné skúsenosti aplikuje v terapeutickej praxi s klientmi, ktorým pomáha nájsť samých seba a inšpirovať ich k pozitívnej zmene v ďalšom živote. Janka, dobrý deň, vitaj. Ďakujem, Maj, ahoj. Povedz mi, ako sa cítiš, aké sú dnes tie tvoje myšlienky a nastavenie mysle? Veľmi sústredené, lebo posledný týždeň mám veľmi veľa náročných zmien a náročných udalostí a veľmi som sa tešila na rozhovor s tebou a venovala som tomu všetku sústredenosť, takže postupne som odbúrala jednu povinnosť za druhou a v plnom sústredení som prišla teraz za tebou na toto stretnutie, za ktoré ti veľmi pekne ďakujem. No ja hneď nadviažem na tú vedu, ktorú si povedala, že vlastne to sústredenie, ten fokus, tak to je presne to, čomu venujeme energiu, to silne a rastie. A neplatí to len na tej úrovni psychiky, ale aj fyzickej. To znamená, že pokiaľ budeme chodiť do posilňovne a sústreďujeme svoje... Party, alebo teda svoje cvičenie na to brucho, tak samozrejme, že venujeme tomu pozornosť. No a my sa teraz budeme rozprávať práve o tej psychike, o tom, ako fokusujeme svoju pozornosť na isté myšlienky, na isté činy a vytvárame si to prostredie okolo seba. Ako to máš ty, alebo respektíve takto, ten tvoj vývoj? od 14 rokov sa venuješ naozaj práci na sebe, začala si absolvovaním silovej metódy. Kedy ti napadlo, alebo kedy si sa stotožnila vôbec s tou myšlienkou, že všetko, čo si vytvárame, je najprv tou myšlienkou? Tak to bolo, to bolo oveľa, oveľa neskôr. Najskôr to bola potreba alebo hľadanie niečoho iného, ako len bežný svet ponúkal. Takže mňa fascinovali duchovia, poltergeisti, presúvajúce sa predmety, um, na cintorínoch zjavujúce sa nejaké obláčiky a podobne. Toto bolo to v tých 14 rokoch, čo nám ponúkal vlastne vtedajší svet. A hoci napríklad taký ten časopis Bosorka, čo si pamätníci možno budú pamätať, kde sa takéto veci písali, opisovali. Samozrejme kartáry, predpovedanie budúcnosti. Toto bolo to, čo ma zaujímalo. A nebola som nikdy z tých, ktorí by niečomu úplne verili. Uh -huh. Ja som nastavená veci overovať a skúmať a hľadať. A tak sa stalo, že po silovej metóde ovládania vedomia, ktorá mi pomohla potom aj pri štúdiu na strednej škole úspešne zmaturovať a ďalej sa posun do ďalších štúdií. tak vlastne som sa posunula do regresnej terapie, podstúpila som regres ako 15-ročná. A tam, čuduj sa, svete boli obrazy, ktorým som neverila a boli skutočné a boli zvláštne a odhalili mi moju súčasnú existenciu a súčasný smer. A bolo to zaujímavé vidieť sa úplne v inom svete a v inom tele s úplne inou filozofiou života, ako žijem teraz. Ale základ je presne o telto. Uh -huh. Ja som v úvode povedala, že <kým> je to vlastne venované tomu, kto naozaj hľada nejakú nadstavbu, a tým pádom sa nebudeme zaoberať ľuďmi, ktorí si na túto tému poklepu počele, ale tento rozhovor je venovaný práve tým ľuďom, ktorí sú naozaj stotožnení s tou myšlienkou, že my si tvoríme ten svet okolo seba a všetko je to len tá energia a rôzne tie Einsteinove výroky a mnohých ďalších filozofov. Um, Janka, akú realitu momentálne si vytváraš ty tým? že ostatným ľuďom, tvojim klientom, nazvem to, um, dávaš tieto myšlienky a navádzaš ich na tú hygienu mysle. Je to realita šťastia, spokojnosti. Pre mňa osobne je každý deň klient neopakovateľný so svojím príbehom. Tie príbehy sú často veľmi ťažké, veľmi náročné a je príjemné po dvoch hodinách stretnutia s nimi na druhý, tretí, štvrtý deň čítať odozvu z ich strany, že to, čo ich ťažilo mesiace, niekedy roky, sa zrazu uvoľňuje, zrazu vidia niečo iné, zrazu sa dá pozrieť na svet z iného uhla pohľadu, zrazu s tými, s ktorými mali dlhoročné konflikty, buď im ustupujú z cesty, alebo sa na nich začínajú usmievať a s nimi spolupracovať. A toto všetko vytvára mne zmysel života, pretože všetko tak, ako plinie a tak, ako ich myšlienkami staviame, tak staviame aj kolektívne vedomie, ktoré je nastavené buď do pozitíva alebo do negatíva, buď do strachu alebo do radosti. A ja celkom rada nabúrávam v kolektívnom vedomí tú hladinu strachu tým, že postupne jednotlivé Vedomia ľudí posúvam, alebo oni sa posúvajú do pozitívneho nastavenia a tým pádom riedia ten strach a ten stres v tom kolektívnom vedomí. Mm -hmm. To je pre mňa ten cieľ a to je, to, pre, to je pre mňa to ikigai, s ktorým veľmi rada budem ďalej pracovať a veľmi rada sa budem ďalej vzdelávať a ďalej to šíriť a školiť, aby nás bolo čím ďalej, tým viac takýchto ktorí vedia vzájomne si pomôcť, alebo hlavne pomôcť sami sebe. Uh -huh. Ako to vnímaš e, z pohľadu teda terapeutky? Aký je stav ľudstva momentálne a máš nejaké prognózy, ktoré by si vedela verejne teraz vysloviť? Um, ja osobne sa nezameriavam na stav ľudstva, pretože je to pre mňa veľmi široké pole. Uh -huh. Pre mňa je dôležité Slovensko, uh -huh. Slovensko s jeho vlastným nastavením, s jeho vlastnou históriou a s jeho m, zaužívanými myšlienkovými vzorcami a vzorcami správania, ktoré sú v dnešnej dobe už slepou uličkou. Tu ťa zastavím. Drž si myšlienku, ale toto ma zaujalo. Uh, takže Zredukujeme to na Slovensko. Áno, budeme sa venovať kolektívnemu vedomiu toho Slovenska. Uh -huh. A povedala si tie zastaralé vzorce, alebo tie vzorce, ktoré patria teda tomu Slovensku, ktoré to sú? Vychádzajú častokrát z viery v... ja to nazvem církev. Uh -huh. Z v církev, ktorá tu nastavila kolektívnu vinu, kolektívny strach a hlavne... Uh, miluj svojho blížneho ako seba samého. Častokrát to evokuje v ľuďoch, že musíme byť milší na tých iných ako sami na seba. A ja ľudí učím, aby boli milí sami na seba a potom mohli rozdávať radosť bez toho, aby ich to stálo čo i len zrnko energie navyše. Aby v tom bola láska a radosť, ale hlavne musia nájsť lásku a radosť sami v sebe, uznanie samých seba. A uznať sa môžeme jedine tak, že začneme si to zvedomovať, začneme si to pripomínať, začneme štekliť to ego uh -huh. a tie myšlienkové vzorce a nastavenia, ktoré tak nejako stále nám čo si hučí v tých hlavičkách a nie si dosť dobrý a ešte sa snáš a toto ešte, s týmto nebud spokojný. Za mňa úplne opačne, každá jedna situácia, ktorá sa dobre udeje a všetky sa udejú dobre, tak si ju uznám, som s ňou spokojná a potom ďalšia situácia, ktorá sa na ňu podobá, alebo ďalšia torta, ktorú pani Cukrálka vyrobí, tak bude len lepšia, len chutnejšia, len, len krajšia. Lebo tá prvá bola krásna, chutná a uh -huh. vydarená. Uh -huh. a ty si um, priniesla do debaty uh, otázku cirkvi, my sa nebudeme venovať uh, detailne, ale veľmi so mnou súzne, pretože v mnohých... Um, knihách alebo aj v literatúre, kde sa hovorí o cirkvi, tak presne sa poukazuje na to, že tu nastavila tie dve polarity, dobro a zlo. A tým pádom aj tá kolektívna vina, že teda aha, tak kto mi pomôže, pomôže mi Boh. A Boh je tu na to, aby zachránil ten môj život a aby to všetko vyriešil. A môžeme ho nazvať Bohom, môžeme ho nazvať vnútorným ja, vyšším ja, čo len chcete, si do toho dosate. Ty si v našom rozhovore, ktorý sme už mali niekoľko, spomenula aj to, že máme tendenciu stále niekomu tú vinu dávať. Či už je to zdravie, či už je to náš stav. Skús nám približiť túto tému. Ty si tam krásne vtedy zakomponovala aj toho Boha. V kolektívnom vedomí alebo všeobecne medzi ľuďmi je rozšírené, že vždy za to, čo sa mne ako perzóne, ako osobe deje, za to niekto môže. Takže rozčulila ma predavačka v obchode. Ten muž ma nahneval, lebo nevyniesol smeti. Pritom to, čo, ako by to malo odznieť, je, že hnevám sa ja na to, že nebola vykonaná práca, o ktorú som poprosila. Ale ja som sa nahnevala, nenahneval ma ten muž. Takže on za to nemôže, že ja som nahnevaná, ja sa hnevám za to, že on nevyplnil moje želanie. A takto to postupne vieme posunúť nielen na tých našich rodinných príslušníkov, ale aj na organizácie, ako sú, neviem, náš vládny systém, zdravotníctvo, sociálny systém, súdnictvo. Niekto za to môže. Častujeme takýchto ľudí alebo organizácie naozaj až škardými slovami alebo teda z ríše fauny a flóry, tam v už užívame všelijaké názvy. A keď už naozaj nevie daná osoba nájsť, kto by za to mohol, tak tam príde presne to kľúčové, ako to Boh mohol dopustiť. Pritom Boh, alebo vesmír, alebo neviem, už každý má to svoje, anieli len čakajú, čo vyslovíme, čo povieme, čo chceme. Pomôž si človeče, aj Pán Boh ti pomôže. A ten Pán Boh naozaj len čaká, kedy poviem úprimne, Pane Bože, teraz potrebujem vyriešiť svoju situáciu, v najkračom možnom čase teraz ďakujem. Ukáž mi. A nechať to tak, a ten Boh naozaj veľmi rád bude súčinný na šťastí každého z nás, pretože On je láska bez podmienok a bez očakávania. Toto je moje presvedčenie a moja skúsenosť. A na to, aby mohol ďalej konať, potrebuje tej lásky viac. A keď ja budem spokojná, naplnená a v dostatku, tak potom môžem vyžiariť lásku do okolia, môžem mu požia, môžem mu poďakovať, jednoduchým ďakujem Bože a môžem aj poďakovať ľuďom okolo seba, že boli súčiny na projekte alebo na nejakom peknom diele, ktoré sa vydarilo. Môže to byť kľudne aj poďakovanie učiteľa v duchu žiakom, že boli spolupracujúci. On má z toho výsledok, pozitívne nastavenie, a môže túto vlnu lásky vyžiariť do svojho okolia. Mm -hmm. A to zasa sa vracia späť do toho vesmíru a takto je to dokola, ako vodička, ktorá prší z oblakov a potom vsakuje a potom sa vyparuje alebo zmrzne a zasa v podobe pary vychádza hore a takto je to donekonečné. Mm -hmm. Ono je to popísané uh, veľmi zrozumiteľne. Uh, myslím si, že pre tých ľudí, ktorí sa naozaj tomu venujú. hej? Takže si to môže niekto teraz aj vrátiť späť a ešte raz to prehrať. A ja ťa ešte raz poprosím, aby si zopakovala tú vetu, kedy si hovorila o tom, že teda pomôž mi, vyšlem. Nechám ťa teda rozprávať. Takže pokiaľ je čokoľvek, čo sa deje a nemá akoby zdanlivé riešenie, nemá, nevidí človek možnosť, ako by sa daná situácia mohla vyriešiť, tak si pokojne môže zaželať Bože, žiadam ťa, rieš moju situáciu v prospech mňa, v najkračom možnom čase, teraz, ďakujem. Uh -huh. Pokiaľ niekto z niek mnohých klienti, ktorí ku mne chodia, majú problém so slovičkom Boh. Uh -huh. Bo ten Boh bol tak, to slovo, nie Boh, ale to slovo bolo tak ohýbané, tak časované a skrácované, rozširované a častokrát dehonestované z môjho úhla pohľadu, že dôvera voči tomuto slovu, ktoré má označovať vlastne ten zdroj všetkého, častokrát neveria. Už neveria, nevedia sa na to obrátiť s dôverou. A či už požiada človek vesmír, alebo anielov, alebo prozreteľnosť, alebo... Rovno ten zdroj môže Ten zdroj, pomožiť. môžem mm -hmm. povedať, že zdroj, potrebujem pomoc zo zdroja. Je to naozaj jedno. Dôležité je, aby vyslovil, že chce. Mm -hmm. Ak viem, čo chcem, tak si to stačí predstaviť, že sa to už stalo. Mm -hmm. Že to už je. Ak neviem, čo chcem, lebo nemusím vedieť, čo chcem, tak nechám akoby kreativitu tomu zdroju, aby ma tam naviedol. Mm -hmm. A ja som si želala, aby som toto mohla povedať viacerým ľuďom naraz. A stretli sme sa. A prišla Majka. som ti do cesty. A ty čo? si mi prišla do cesty? Mm. Lebo ja som si želala, že toto chcem povedať viacerým ľuďom naraz. Ale keďže robím nielen prácu terapeuta, ale aj prácu pedagóga a lektora momentálne, tak toho času ja mám menej. A nemám momentálne čas obháňať uh, tie informačné kanály, uh -huh. ktorými sa tu všetko dá šíriť. A tak mi vesmír prihrá ľudí, ktorí chcú ďalej akoby, šíriť toto slovo a nevadí im, uh -huh. že ho vypoviem ja. Ja využijem tú situáciu tvoju praktickú. Uh, keď tam bolo povedané v čo najkračom čase, koľko to trvalo, kým som prišla? Ty konkrétne... Uh, Myslím, že to boli asi nejakých pár týždňov, nebolo to, nebolo to dlho, ja som sa musela uh -huh. hlavne sama so sebou dohodnúť, či už to chcem vo väčšom rozširovať uh -huh. a nielen individuálne a takéto rozhodnutie mohlo prísť niekedy v oktobri, novembri. Uh -huh. okay. To len aby či... a, my, a my sme sa stretli kedy? Lebo mne ide rýchlo čas, v januári. Oh, ešte no, tak toto je V decembri sme sa stretli, aj. to boli ano, hej, hej, týždne. Hej, takže týždne. Takže aby poslucháči videli, že áno, alebo počuli, že to funguje. Čo je ale veľmi dôležité a musíme teraz na to nadviazať, tak to, že niekto toto vysloví, tak potrebujeme k tomu tú vieru, tú vnútornú vieru, pretože bez tej to jednoducho nebude fungovať. Poďme sa porozprávať o slove viere. O tom, akým spôsobom vlastne dochádza k tým frekvenciám, ktoré vďaka tomu, že veríme a tie myšlienky smerujeme k tomu, čo si želáme, vytvárame frekvencie, ktoré, ako si ty už spomenula, prostredníctvom tej vody sa dostávajú do toho pola, do toho kolektívneho pola, kde stále kolujú, vybrujú a vracajú sa nám vlastne už v podobe tých činov naspäť. Poďme sa porozprávať o tejto viere. A ja sa teraz prekvapím. Uh -huh. Ja nemám vieru. Ja mám ja, ja. len vedenie. Ja mám, ja mám vedomosť, uh -huh. že to existuje. Uh -huh. Vieru nemám preto, lebo niečo iba veriť znamená slepo sa spoľahnúť. Uh -huh. Ja overujem. Keď sa mi nejaká technika páči, ako napríklad technika predstaviť si, že šoferujem nové auto, tak si predstavím, že šoferujem nové auto a aby som nebola úplne skromná, tak poviem, že v prospech mňa tak, aby som ho technicky zvládla, má byť v najlepšej technickej kondícii, v najnižšej možnej cene a červené. A teraz už som obmedzila tomu vesmíru priestor, aby mi našlo auto, ktoré bude pre mňa vhodné, ktoré môžem používať, ktoré bude kvalitné, v najnižšej cene a červené. A nechám to tak. Mm -hmm. A... V súčasnosti už je to väčšinou tak, že aj hmota sa mi zhmotňuje naozaj do dní. Pretože keď poviem najkračom možnom čase, ja nemôžem vedieť, ako dlho to bude trvať a nemôžem ani naháňať ten vesmír, lebo si vlastne vedomou myslou a vedomou kontrolou zahatám možnosť všimnúť si, že sa to už stalo. Uh -huh, uh -huh. To je dobré tomu akoby byť zvedavý. Na to, aby to bolo tej kvalite, v ktorej to má byť, tak je veľmi dôležité, aby v tom bola radosť a ochota objavovať. Uh -huh. Takže má to byť to, čo žijeme, aj to ťažké, aj to také komotné alebo nahnevané. To je štandard. Toto, čo ponúkam, je bonus. Tento bonus je niečo ako novonadobudnutý pohybový vzorec u bábetka. Najprv sa len plazí, a zrazu podsunie kolienka a hojda sa na kolienkach. A už je vyššie na tou podlahom a má úplne iný rozhľad, ako keď bol úplne iba plazivé babetko. A najskôr to iba skúša. On to overuje. A toľko to trénuje, až sa mu to stane štandardom, posunie tento pohybový vzorec do podvedomia, lebo ho už má zvládnutý a môže ísť ďalej. Mm -hmm. Toto je asi najľahšie prirovnanie, ktoré by som ja našla. A Človek by mal skúšať overovať, či to naozaj ide. Takže ja s mojim klientom hovorím, aby mi neverili. Nech to overujú, nech skúšajú, nech si všímajú, že sa veci menia v ich živote, že sa môžu vlastne zažívať v tých nových situáciách a nech zažívajú aktívne radosť, že sa im to podarilo. Janka, ale ja ti dám taký konkrétny príklad. Uh, ten, ktorý sa používa veľmi často a to je parkovacie miesto. Uh, existujú hypotézy, že OK, tak ja teda vyštartujem z toho domu, ja si to miesto objednám, ale nejakým spôsobom vnútorne tam idú tie myšlienkové pochody vzadu, že Bože, a čo keď sa to nepodarí, no ale... <laughs> Ako by sme to nazvali? Preto som to nazvala, že viera, že to musí byť naozaj to odovzdanie toho, že keď je raz o to požiadam, tak tomu verím, respektíve, ako to mám inak nazvať. Lebo toto nie je ešte proces overovania. Áno, môže to byť proces overovania, ale v prípade, že som tak stotožnená s tou myšlienkou, že nemám vzadu tie rušivé myšlienky, čo keď tam bude veľa a naozaj sa mi to podarí, toto mi vysvetli. Tak poviem, ako to robím ja. Tiež som to mala presne takto a raz som parkovala, raz som neparkovala. Mhm. Uh -huh. A keď som nezaparkovala, tak som bola nahnevaná, že som nezaparkovala, však som si zaželala. Tak je to nefér. Uh -huh. A potom som si povedala, je to bonus. Je to len bonus. To znamená, povedala som si, parkujem. Parkujem na parkovisku, tam a tam, idem z bodu A do bodu B, bezpečne, plínulo, poprosím zelenú vlnu, teraz, uh -huh. ďakujem. Prefičím Bratislavou a idem a. A? Nie je tam voľné miesto. Fíha! A vtedy sa tak s tým zahrám a poviem tým anielom, chlapci. Však to parkovanie. Uh -huh. Idem do toho s tou radosťou. Nie s hnevom, že oh, tak nie je toto parkovacie miesto. Idem do toho s tou radosťou. A v tom momente blikne auto a ja zaparkujem miesto neho, lebo oni to vybavili. Alebo ten vesmír to vybavil. Len ja som nie dosť trpezlivá. Uh -huh. Takže potom som to skúšala znova. Uh -huh. A už som iba išla na to veľmi zjednodušenie. Sadám do auta, to je fakt, to je proces uh -huh. a vyšle myšlienku. Parkujem po príchode, ďakujem. Má 100% to? úspešnosť? Áno. Nie. Parkujem <súdňujem> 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 9x10 a vieš prečo? No povedz, čo tam ten jedenkrát? Zabudnem si požiadať. Aha. <tudia> Takže ti to takto vychádza? Takto mi to vychádza a tým, že som to robila už veľmi, veľmi veľakrát, tak už som ako to bábetko, ktoré prešlo od hojdania sa na kolienka k aktívnemu štvornoškovaniu. Uh -huh. A ja už si to ani nepomyslím a parkujem. Uh -huh. Pretože som si to toľkokrát skúšala a vždy som zažila aktívnu uh -huh. radosť. A vďačnosť najskôr sama sebe, potom k univerzu, že som zaparkovala, že to moje vedomie zobralo ako zručnosť. Uh -huh, uh -huh. A tým pádom ja sadám do auta a viem, že parkujem. A už si to nemusím ani vedome myslieť, už je to v tom podvedomí a ono sa to celé deje. Uh -huh. Takto ľahúčko sa dá koordinovať alebo ladiť tá realita, ktorá je okolo nás. No a samozrejme to skúšaš, že na väčších projektoch, predpokladám. Áno, môžem povedať taký pekný príbeh teraz z marca minulého roka, kedy vnímala som, že moje auto začína mať poruchy, mala by som ho vymeniť. Bola som ješit na 13 rokov a vozilo bez nehody. Komu ho ja predám a kedy? A nemám čas si hľadať nové. Až som sa v ten krásny marcový deň po obede ocitla medzi kamiónom a Audinou. Bola som úplne stlačená, ledva som otvorila dvere, vyšla som von, vnímala som všetko to, čo tí ľudia, ktorí zažijú airbag, ktorý na ktorom pristanú nosom. Takže ten šok, stres, všetko bolo tak, ako veľmi z filmu. A, a skrátim to, bolo tam veľmi veľa krásnych momentov, musím povedať, lebo kto mi Podal prvý pomocnú ruku, alebo teda pomocnú náruč. Bol práve ten pán, ktorý do mňa vletel. A takto v objatí nás našiel pán od kamiona. Bolo to veľmi poetické. Samozrejme, pánovi policajtovi, ktorý to celé riešil. to poetické sa nezdalo. Ten iba prišiel vybaviť rutine nejakú vec. No, ale moje auto bolo úplne, úplne nepojazdné. Takže mi bolo jasné, že nebudem mať ani nového majiteľa. A vtedy, ak som tak riešila, že aha, tak nech sa tam veci vyriešia v prospech mňa, udiala sa jedna vec, že som si uvedomila, že to auto už fakt nenaštartuje. Ako ja budem chodiť do práce? Ja musím mať auto, musím byť pohyblivá, musím byť flexy. Tak vtedy mi tak docvaklo, že aha, chcem. Chcem auto. Aké? A to už som tu spomínala. Najvyššej kvalite, najnižšej možnej cene a červené teraz ďakujem. A nechala som to tak. Potom sa stalo, že na druhý deň už som si aj našla auto, ktoré som na ten tretí chcela ísť pozrieť. A stále tam bolo zadané, že v najnižšej cene a najvyššej kvalite. Samozrejme, pre mňa automat ideálne. A vtedy v tom marci tých jazdených automatov maličkých bolo jak šafránu. A niečo mi tam aj zahučalo v hlave, že a ty si myslíš, že teraz tak rýchlo. Tak som povedala tomu Egu veľmi škaredo, že drž a že nechaj tak, ja viem, čo chcem. A dopadlo to veľmi zaujímavo, že síce v stredu bola nehoda po obede, ale v piatok do obeda na mňa čakala jazdená Toyota červená priamo v predajni Toyoty a upozornil ma na ňu kamarát z rodiny, ktorý teda s nami nejak žil tú situáciu, ktorá sa stala. On mi iba ráno poslal fotku, že nejdeme do Bánoviec, ale do Bratislavy. Je to auto o drahšie, o raz tak drahé, je o 5000 drahšie ako to, čo si si našla a ideme ho pozrieť. A ja, že dobre. Vôbec som sa proti tomu nebránila a boli sme v Toyote a Toyota bola super a oni dokázali to autičko vlastne uvoľniť uh, už papierovo vybaviť do pondelka. Takže ja som v pondelok odchádzala na pre mňa použiteľnom, pre mňa novom aute uh -huh. a má ovládanie podobné ako malo to moje predošlé, má o 5 rokov menej a o veľa, veľa kilometrov menej najazdené a je červené. Uh -huh, uh -huh. Takže takto rýchlo sa to podarilo a podarilo sa to vďaka tomu, že som si proste povedala, že toto je ďalší bonus v mojom živote. Uh -huh pretože čo najhoršie by sa mohlo stať, no musela by som si prenajať auto z požičovne. To je to najhoršie, čo by sa mi mohlo stať. A keď som si uvedomila túto skutočnosť, uh -huh. tak bol obrovský bonusom, že som to auto mala tak rýchlo. Jenka, vieš čo mi napadlo, že um, funguje to aj napríklad, vieš, na takom Ferrari, lebo <laughs> Toyota, OK, to tu máme, jazdenky máme, všetko, ale uh, Láka ma ísť do takých vyšších, ako keby náročnejších úloh. A niekto si teraz môže povedať, no haha, dobre, no to je tá červená, však OK, tu ich je veľa. Ale čo také Ferrari? E, to znamená, že v prvom rade by si ho asi musela chcieť, predpokladám. Áno. To je asi e, to najdôležitejšie. Ja mám poznačenú takú vetu, že musíme správne formulovať to, čo chceme a potom na to zamerať celú svoju pozornosť až tak, že zabudneme na seba, zabudneme na čas a na svoju identitu. Potom zažijeme tú pravú realitu. A toto sa mi e, veľmi páči, ten, tá, toto zoskupenie e, týchto slov. E, čo by si napríklad teraz povedala tým poslucháčom, ktorí tak akože hm, premýšľajú, gulajú očami sprava doľava a povedia si, že mne to nefunguje. Tak, čo mi zadrhel? Takže najskôr k tomu Ferrari. Uh -huh. Musí sa človek navnímať, prečo chce Ferrari. Z jakého dôvodu chce Ferrari? Či sa v ňom chce iba previesť, alebo ho chce vlastniť. To je veľký rozdiel. Lebo môže niečo chcem, chcem ale niečo potrebujem. Počo potrebujú iba zážitok a tým pádom si vedia pritiahnuť situáciu, kde sa na tom Ferrari prevezú. A možno ich vlastná cena potrebuje zdvihnúť tým, že budú vlastniť to Ferrari. Pokiaľ zameriam svoju pozornosť iba na Ferrari, je možné, že bude veľmi dlho vesmíru trvať, kým tá synchronicita nastane a trpezlivosť daného čakateľa ochabne a nastane tam tá skepsa, že toto asi nebude ono, toto uh -huh. asi nebude to dobré. Takže za mňa veľmi si rozmyslíte, či chcete konkrétnu vec alebo či chcete takú vec. Pretože mala som klientku, ktorá chcela byt. Ten byt chcela v Bratislave na konkrétnej ulici, na konkrétnom, teda v konkrétnom dome. Mala výber z troch vchodov, mala jasne rozmedzenie, na ktorej smer má byť otočený ten byt. Takže mala vlastne výber možno z nejakých... 7-8 bytov, ktoré by pripadali do úvahy. A že ona to chce a túto to chce a takto to chce. A hovorím, OK, to je v poriadku. A je to, je to naozaj to, čo chceš? Alebo chceš to, čo naozaj potrebuješ? Tak ostala prekvapená a ladili sme priestor v prospech nej. Nakoniec sme licitovali. Takže od toho miesta sme zabodli krúžidlo pomyselné, mm -hmm. obkrúžili krúžnicu. A licitovali sme. A ja hovorím, dobre, 1,5 tisíca metrov, teda 1,5 kilometra, môžeš si ochotná od ťa odísť? ona, nie, nie, nie. Ja, 300 metrov. Hovorím, dobre, dohodli sme sa na 800. Do týždňa mala byt. Nie v konkrétnom mieste, ale o ulicu ďalej, čo sa, a tá, to miesto už sa tak nevolalo. Uh -huh. To znamená, poviem tak, že príklad, chcela v Rúžinove, uh -huh. ale byt ju čakal na Mierovej. Uh -huh. Uh -huh. A tam na tej mierovej na ňu naozaj čakal byt, taký, aký chcela, otočený tak, ako chcela, na takom poschodí, pre ňu pohodlnom a samozrejme stále tam bol ten úzol dopravný, ktorý potrebovala pre dceru. Uh -huh. A potom mi ďakovala, že ďakujem, lebo teda takto to dobre dopadlo. No a teraz poďme teda k tomu, keď si niekto povie. To, je to, to sme vlastne povedali, to červené Ferrari plus teda tento príbeh. Uh -huh. No a teraz na tú otázku keď tí poslucháči teraz sedia a hovoria si, mne toto nefunguje. Mm -hmm. Čo, akú hygienu mysle treba urobiť v tomto prípade? Tak, v tomto prípade, ak to teda nefunguje na veľkých veciach, lebo za mňa, ak chcem urobiť veľký projekt, veľkú stavbu, najskôr začnem od jednej tehly. Najprv si musím vybrať stavebný materiál. Mm -hmm. A treba ísť na maličké veci. Maličké veci sú parkovanie, Skúšam, overujem a daj teším inú, sa. Dobre, vec. malá vec. Pre mamičky s deťmi. Mamičky musia stále deti obliekať. Aj pekne, aj kvalitne, aj za minimálne ceny a s maximálnou kvalitou. Ideálne biobavlna. A môže, môžu teda pochodiť veľa obchodov. A môžu si aj zaželať, že chcem sezónne oblečenie na jar pre svojho syna v najnižšej cene, v najvyššej kvalite teraz ďakujem. V čo najkračom čase. A v čo najkračom čase. Ďakujem, výborne, <laughs> ďakujem, že si ma opravila. A stane sa, že nechajú to tak a ďalej plinie ten život a dieťa zo škôlky a do škôlky a maminka už do práce, z práce a zrazu sa stane, že zatočí volantom z nejakých príčin potrebuje zrazu ísť niekam do nejakého nákupného centra a zrazu konkrétna značka, na ktorú polovala, uh -huh tak sa jej ukáže ako jasná, že aha, sem. A zistí, prípadne tam, kde iba ponožky kúpiť, a zistí, mm -hmm. že práve majú 70% zľavy. A tak, je to tam. Takto sa to deje mne. Potom to môže byť dokonca aj tak, že želám si, aby hodina, ktorú odučím, bola v harmonii a v plnej pozornosti a v tvorivosti. Mm -hmm. A že ďakujem. A keďže viem, že tá hodina je za 5 minút, tak je toto teraz. Doučím hodinu a zistím, že všetci boli v pozornosti, všetci boli v harmonii a všetci boli v tvorivosti. Mm -hmm. Aj deti, ktoré štandardne sa tak neprejavujú. Vieš, čo mi teraz napadlo, keď si povedala o tej hodine, že ja vlastne toto robím pred každým nahrávaním. Áno. A Kakt? ide ti to? Vychádza ti to? No, no áno, samozrejme. <laughs> a kto je šikovný? No tak ako si ma učila, tak ja, ja, ja. <laughs> tak, ty si šikovná. Pretože dôležité je uznať si v svoj vlastný úspech. Keď si uznám svoj vlastný úspech, som ochotný na a schopná uznať úspech aj toho okolia. Janka, čo je to úspech? Čo je to úspech? Úspech je spokojnosť z vykonanej práce. Je to úspech je, že sa niečo udeje v prospech tvojej spokojnosti. Mm. Úspech je veľmi, veľmi relatívny pojem. No práve. Pre mňa môže byť úspechom odučiť deťurence, 5 hodín po sebe a ešte potom odkaučovať ďalších dvoch ľudí a, a, neodpadnúť. Ne a neodpadnúť. A pre niekoho môže byť úspech uh, odprednášať zložitú tému na vysokej škole pre 1500 študentov. Preháňam samozrejme trošičku. A, považ a, a možno to za úspech nepovažuje. Mm. Je dôležité oceniť vlastnú snahu. Mm -hmm. A k tej hygiene mysle je to asi o tom, že hygiena mysle by mala byť... Hmm, mali by sme si vedieť všímať, aké myšlienky nám idú v hlave. A nie konkrétne aká téma, ale či nám prinášajú radosť alebo smutok. Či nám prinášajú mier do duše a do mysle, alebo stres. Toto je dôležité začať vnímať. dene. Začať si všímať, že si chceme všímať aká kvalita myslenia beží v hlavách. Uh -huh. A nazvala by som to tak, trošku sa pohrám so slovom, ak dovolíš. Myšlienka. Sú myši a lienky. Myš, lienka. Myška behá po zemi rýchlo, rozkuše sedačku, znehodnotí potraviny. To sú tie negatívne myšlienky. Lienky sú schopné lietať, sú červené, papajú vožky, alebo teda nie, že papajú vožky, idú náklad z vajíčka tam, kde sa potom tie vožky spapajú tými ich a vlastne očistujú priestor a dávajú kvetom možnosť žiť. A tu je dôležité zavnímať, či máme v hlavách viacej tých myší alebo láhučkých lienok. Tie lienky vyzerajú by také až nepolápiteľné niekedy. Oni vedia sadnúť na prštek, potom odletieť, sú ľahšie, a myšky sú tiež často nepolapiteľné. Ale vieme ich nalákať na sír. Vieme sa tak pristihnúť pri tej negácii. Takže, čo chceme? Chceme byť viacej na slniečku a tešiť sa alebo byť skrčený v diere a nevychádzať von. Toto je, toto je základná moja myšlienka uh -huh, hygieny. Uh -huh. A Hygiena už je presne aj o tom, že najskôr sa roz, rozmyslím, chce mať špinavé zuby alebo čisté zuby. Tak chce mať čisté, lebo to je prevencia pred možným ochorením zubným kazom, zvýšenými výdavkami za, na lekára. A pokiaľ mám či, zubky čisté, tak tie zuby mi potom slúžia dlhšie. Pokiaľ mám negatívne myšlienky, čo by zuby špinavé, a nevenujem im pozornosť, časom tie zuby začnú, začnú mi najskôr páchnúť pusky. potom tým pádom odrádzam ľudí od komunikácie so sebou, akoby ľudia môžu odo mňa bočiť, potom tie zuby začnú bolieť, chodím po lekároch, je pravda, že z toho môžu byť aj zažívacie a iné problémy a vlastne sa ka začne kaziť od zubného kazu, môže sa kaziť aj celé telo postupne. Nastáva zápal, nielen v zuboch, ale aj na iných častiach tela a to telo vlastne začne chradnúť. Uh -huh. A takto je to aj s myšlienkami. Keď tá myšlienka je pozitívna, láskavá, tvorivá, spokojná, tak telo vyžaruje harmóniou, spokojnosťou, mysel šťastím a je tá mysel tvorivá. Pokiaľ tie myšlienky sú negatívne, smutné, nahnevané, tak telo sa neskôr začne káziť. Priamo až telo Mm -hmm. Najskôr nálady, vzťahy, situácie si priťahujem také, aby som to mal ešte tak viacej okorenené, tou náročnosťou života a neskôr sa začne kaziť telo. A tam je ďalšia z tých tém, ktorú vlastne, ku ktorým vediem ľudí a to je, všímajte si, kam idú vaše myšlienky, podľa toho vyzerá aj zdravotný stav vašeho tela. Takže psychosomatika chorôb je veľká téma, moja téma od asi od tých 14 rokov, uh -huh, uh -huh. ktorá ma veľmi zaujímala a pozorovala som a všímala som si hlavne ľudí s onkologickým ochorením, ktorého sme mali aj v rodine. Čo bolo vlastne prá príčinou, Prečo? Nakoniec zomreli na konkrétne ochorenie. Uh -huh. Čo to bolo? Aký život prežili? Alebo aký život žili? Toto bolo pre mňa veľmi, veľmi také lákavé a je to lákavé do dnešných dní. A podarí sa mi pomáhať ľuďom, ich sprevádzať, buď ťažkým liečením, náročným liečením, v podstate len cez to, že budeme, budeme v hygiene mysle a, bude, a učím ich, ako sa pozerať na danú situáciu. Uh -huh. A nielen pozerať, ale pritiahnuť si starostlivosť lekárov v úplne inej kvalite, ako keď boli v roli obete. Jasné. Mocná mysel ovláda telo to je vec, ktorá sa dá overiť veľakrát v praxi. <kým> Existuje takéto úžasné cvičenie na, na, to, keď sa fokusujeme na ruku, určite to poznáš a zrazu zistíme, že na jednej ruke máme dlhšie prsty ako na tej druhej. Kto to nepočul, tak si to vygooglite, možno, že to niekde nájdete, ale je to krásnym dôkazom toho, ako naozaj tá mysel dokáže ovládať potom, aj to, ten stav tela, tie psychosomatické procesy, ktoré si ty teraz nazvala. Nehovoriac o tom, že za množstvo psychologických problémov môže práve to, že si vyberáme tie nesprávne myšlienky a venujeme im pozornosť. Čo však ale e, so situáciou, keď niekto si povie, no dobre, no tak im sa to tam teraz rozpráva, že mám stále len pozitívne myslieť a mám si kontrolovať myšlienky. Ja na to nemám čas. Deti máš štvu, manžel má máš štve, robota máš štve. Čo s tým? Základom pozitívneho myslenia je zastavenie negatívnych myšlienok. A zistiť, v akej kategórii negatívne neuvadzujúceho človeka sa nachádzam. Či som v roli sudcu, alebo v roli obete. Odporúčam, kto už je naozaj takto zaciklený, vtedy je dobré vyhľadať niekoho, k tomu s tým pomôže. Mm -hmm. K tomu pomôže rozuzliť to klopko. Ten, kto by sa chcel do toho posunúť sám, v e, prvom rade držím palce. Veľký obdiv, lebo začať sám s niečím takto dlhodobo nastaveným je pomerne ťažké. Chvála Bohu, je tu dosť psychológov, ktorí už rozumejú ľudskému vedomiu aj na iných úrovniach, ako len na tej vedomej úrovni. Vedia, že ma aj podvedomie, aj nevedomie a že máme aj nejaký ten duchovný svet. Uh -huh. A potom sú naozaj aj tí duchovní kauči alebo duchovní psychológovia, ktorí možno nemajú vyštudovanú tú klinickú psychológiu. A ja vtedy poviem, vďaka Bohu za to. Pretože idú podľa vlastného scenára eh, skúšaní, overovaní a... Častokrát majú za sebou veľmi peknú prácu, kedy odvedú ako ľudí alebo povedú do úplne iného spôsobu života. Takže naozaj skúsiť to sám za seba, áno, je na to postup, dá sa to a dá sa to naozaj len lásky plným vnímaním toho, ako, ako, ako sa mám. V prvom rade musím rozoznať, ako sa mám. Keď sa mám negatívne zle, tak v akej kategórii som? Lutujem sa alebo sa hnevám? Uh -huh. Ak sa lutujem, tak najprv nájdem toho, kto za to môže. A keď... To som ale tá obeď tým pádom. To som hej? tá obeť a tých <coughs> obetí tu je naozaj medzi nami pomerne uh -huh. dosť a musím povedať, že ja som za to vďačná. Sú krásne tie obete. Za si vďačná v tomto prípade? No je dobré, že žijú tie životy také, aké žijú. Prečo? Povedz nám. Povedz dávajú nám príklad, ako nemáme žiť my ostatní. Uh -huh. Čiže sú nám vlastne takým ako keby poučením a wake-up calling, že takto nechcem. Takto si to neprosím. Uh -huh. A teraz, keď sa tá obeď ocitne presne v tomto nastavení, že fuha ja tu chcem byť niekomu príkladom. Uh -huh. To není OK. A čo chcem? A to, čo chcem, je už základná myšlienka ako z toho von. Pretože ak chcem sa cítiť dobre, tak nájdem vo svojom živote, čo ma teší a čo sa mi páči. A čo môžem urobiť sám pre seba. A sám pre seba môžem urobiť čokoľvek, čo ma teší. Ak sa potrebujem vyspať, tak sa vyspím. Alebo keď si potrebujem dať tabličku čokolády, tak tam tabličku čokolády. Ale dám si tú tabličku čokolády s vedomím, že toto teraz vplýva na moju na moje vedomie, ako v sprúha, uh -huh. odmieniam sa, mám sa rád. Niekto by mohol rozporovať, tablička čokolády, je tam voľný cukor, to je jed a tak ďalej. A nech, a nech. Máš, máš kila navyše, prečo si dávaš čokoládu? Lenže tie kila navyše sú preto, lebo tá obeca cíti ohrozená a keďže je ohrozená, tak sa musí to telo obaliť. Uh -huh. Je to naozaj hra mysle, vedomia, podvedomia, reakcie tela na to naše uvažovanie, priťahnutie si priateľov alebo nepriateľov do života. Je to uh -huh. naozaj komplex. Uh -huh. Ja opäť musím len zdôrazniť, ja ťa tak doplním, že naozaj je to len o tej mysli, pretože pokiaľ si budem horávku moju obľúbenú dávať s vedomím, že fú, a večerok je viac, Tak. Moja zlatá, čo si si želala, nech sa ti páči, tu ho máš, kilečko navyše. A mám to vyskúšané fakt na sebe, pretože som počúvala jednu nahrávku na YouTube, nebude menovať tú babu, ale zaujímavá, zaujímavá osobka, to ti poviem po nahrávaní. A tam naozaj tou kontrolou tej hlavy sa mi podarilo upraviť to telo. To je neuveriteľné, ja som si to zažila na vlastnej koži, takže už ma nikto nepresvedčí o tom, že to nefunguje. No a práve v tomto momente by som chcela nadviazať aj na to, čo sme spomínali predtým, že opäť viera, aj keď ty hovoríš, že to overovanie, ale je to vlastne ten moment, kedy som tu a teraz. Pretože pokiaľ ja už si uvedomím, tak to je ten prvý krok, že môžem s tým niečo robiť. Pretože obeď, pokiaľ si neuvedomí, tak nevie sa hýbať. Čiže stále tá kontrola, ako si podotkla, tú tabličku čokolády si dávam s nejakým vedomím toho, že a očakávam, alebo očakávam. Budem si overovať výsledok. Áno, budem si. A pokiaľ papám tú čokoládu, tak si poviem, OK, mám čokoládu v sebe a možno, že mám práve tá čokoláda, už len s tým svojim zložením, mm -hmm. má na kopne, ísť von sa poprechádzať. A pokojne si môžem želať, želám si, aby som bola vyvedená z roli obete. Mm -hmm. Stačí iba toto si želať a nechať to tak. A skúsiť sa chvíľu nelutovať. To už sú také konkrétne návody. To sú. Dámy a páni, aby ste teda zareagovali, že môžete si robiť poznámky. Pretože áno, toto, čo teraz rozprávaš, tak si viem predstaviť, že keď si to niekto teraz vypíše na papier, tak aj to je niečo, čo ho môže rozprúdiť alebo naštartovať na tú hygienu myšlienok a povedať si, že OK, skúsim to takto. A na moment sa nelutovať a všimnúť si, čo tá mysel chce urobiť. A tá mysel chce urobiť presný opak. Pretože ona sa chce lutovať. To ego už je tak nasýtené tohto štandardu, že ho chce zažívať znova. A treba si vtedy všimnúť, aké scénare sa dejú. V tej obeti, v tej hlave. Čo všetko mm -hmm. strašné sa môže stať. A vtedy nechať, nech sa rozbehnú tie scénare a iba ich pozorovať. Kde je to dno? Kde je ten koniec? Vymyslím si, môže byť obeť, ktorá prišla o prácu, pretože sa ľutovala, že tá práca, ktorú má s ňou, není spokojná a nikto si ju tam nevšíma, tak je ten svet, to ukáže, prestanú si ju všímať, zrazu bude nadbytočná, zrazu nemá robotu. Tá robota, ktorú nemá, spôsobí, že zrazu finančne môže byť v poklese, ešte stále má našetrené, ale už sa vidí, že je chudobná, tak v takomto prípade treba nechať ten scenár dohrať do konca. A ten scenár môže byť, dajme tomu, až tam, že ostáva, predstava, som pod mostom, v škatuli, preháňam. Je minačku. Je minečku. No ale pustíme to, pustíme to tak, ako hovoríš. Tak dobre, Áno. takže som v škatuli pod mostom. Som v škatuli pod mostom a vtedy, hurá, OK, tak to prežijem. Prežijem si to naplno. Som pod mostom, je mi zima, som špinavá, som v tej škatuli. A pokojne si v tom, akoby nechám to ego, nech sa v tom ešte tak vyňahňa, tak vykúpka. A potom nádych výdych. A čo chcem? Chcem toto? Nie. Čo chcem? A na základe toho, čo nechcem, si treba predstaviť, čo chcem. Uh -huh. v, prípade, v prípade takejto uh -huh. osôbky by som jej poradila: predstav si, že vstupuješ, otváraš dvere. Si tam zamestnaná, všetci ťa vítajú, milujú a robíš prácu, ktorá ťa dostatočne finančne zabezpečuje a zároveň aj naplňa. Želaj si toto, toto si predstavuj. A potom zhodnoť svoju situáciu, ktorá existuje. OK, prišiel si o prácu? Prišiel. Máš naše trené? Máš. Koľko máš naše trené? Na koľko mesiacov? Možno na 3, na 4. Utiahneš 3, 4 mesiace svoj, svoju existenciu v štandarde, tak aby si nemusel znižovať? Áno, utiahneš. Tak sa za to pochvál, že si si odložil peniaze, to je v tom prítomnom okamihu. Pochvál sa za to, že si bol tak predvídavý, že sa to udialo. Pochvál sa za čo chceš. A hlavne e, zostaň na chvíľočku v prítomnom okamihu, lebo v tom prítomnom okamihu sa ešte stále nič nedeje, ešte nie si pod mostom. Janka, nepritiahneme si tú situáciu, keď si povedala, že tak si to prežijem, že som pred tý, pod tým mostom, je mi zima. Nie je možné potom si naozaj túto situáciu tými myšlienkami a frekvenciami pritiahnuť? Je. Za podmienok, že ostanem v tej predstave a budem sa jej báť a budem vesmíru hovoriť, že toto nechcem. Mm -hmm. Potom je tam ešte taká, taká trošku miernejšia cesta, kedy sa to môže udiať, a môže to byť vtedy, kedy poviem, no tak ja to nejako prežijem. Hej? A zasa nejako prežiť znamená, že naozaj nemusíme tušiť, aký máme úplný základ svojho vedomia, ktoré má aj iné vrstvy. Nemusíme vedieť o programoch, ktoré sme si doniesli z domáceho prostredia, lebo už tam môže byť nejaký pokročilejší vek. A pokiaľ to nechám len tak plávať, bez kormidla, mm -hmm. tak pokojne môžem uviaznúť na pličine alebo ma stiahne prúd. Pokiaľ sa ja rozhodnem, čo chcem a nasmerujem myšlienku do toho, čo chcem, tak tým pádom je jasné, kam ma to má nasmerovať. Ešte je dôležité si uvedomiť v tej negatívnej myšlienke, že o, tak ďakujem, ďakujem za tento obrázok. Ďakujem za tento obrázok, zastavujem to ako fotografiu. Čiže hovoríme stále o tom moste. O tom moste. Aby sme mali konkrétne. Áno, o tom moste. oja ja klientom hovorím, obožente si to červenou lepiacou páskou a preškrtnite to z jednej strany do druhej po diagonále. Urobte červený kríž a pekne poďakujte. Ďakujem. Toto zostáva v mojej minulosti. Toto na základe tohoto viem, čo chcem. A predstavím si to, čo naozaj chcem. Uh -huh. A ideálne je si to predstaviť spôsobom, ktorý je najbezpečnejší. A najbezpečnejší je, že práca má skúsim dať návod tá práca, ktorú chcem vykonávať, má ma naplňať, bude v kolektíve pre niekoho je bezpečné byť do 20 ľudí bude mať za šéfa muža, lebo ma vyhodila žena, bude mať za šéfa muža ktorý ma bude uznávať a budem tam vykonávať prácu, z ktorej všetci budú mať v rámci tej komunity osoch. A ja viem, že mi cinka taká výplata, akú potrebujem. Uh -huh. A nech a sa s... to deje v krátkom čase. A, a nech sa to deje v najkračom možnom čase. Pretože ja neviem, či ma tá práca čaká o mesiac, uh -huh. či ma čaká o týždeň. Či už ma, či už ma týždeň sa mi pokúša dovolať uh, kolegyňa z bývalej roboty, že už ma potrebujú. To ja nemusím vedieť. Uh -huh. A nechám to voľne. Tak. Nech sa to deje. Tak toto bol úplne jasný dôvod, teda jasný návod na to, ako si to môžeme vyskúšať a dostate si tam už, čo len budete chcieť. Janka, poďme si teda ešte povedať o tej hygiene mysle, ako ju máme teda osprchovať každý večer, ako ju máme okúpať, aby bola pripravená. A potom vyspať na ten druhý deň? Tak, ako ju častokrát sú techniky také, že zhodnotiť si, čo som urobil dobre, čo som urobil zle. Mm, za mňa nie. Za mňa úplne inak. Za mňa treba najskôr trošičku napraviť ego. To ego, ktoré má tie východené chodničky. A to ego je nastavené na kritiku, je nastavené na, na zhádzovanie toho, čo som urobila pekné, tak stále to nie je dosť dobré. Takže za mňa najskôr treba ošaliť ego. A ego ošalím tak, že čokoľvek sa mi v ten deň podarí, tak sa za to pochválim. A pokojne si dám ruku na srdce a poviem si, šikovna. Poviem si to v duchu, poviem si to potichu, poviem si, šikovná Janka, toto sa ti podarilo. Si šikovná, ráno si stála z postele, si šikovná. Znie to ako seba chvála? Áno. A možno, že si tu niekto aj povie, že seba chvála smrdí, alebo samochvála smrdí. Za mňa, netuším, kto toto vymyslel, uh, ľudia si navymýšľajú všeličo a pokiaľ pôjdete v štandardoch, že samochvála smrdí a táto situácia nie je pre vás OK a ja nebudem to takto robiť, tak v tom prípade tou cestou, ktorou vás chcem viesť, sa nepohnete. Takže pokiaľ si uznám, čo som urabila v ten deň dobre a pochválim sa, tak na konci dňa, keď si budem líhať do postele, sa mi začnú objavovať tie pocity, ktoré som z toho mala, z toho dobrého. A pokiaľ prídu aj nejaké pocity iné, také tie, že pocit trápnosti, lebo niekomu som niečo alebo podobne, uh -huh. tak ja takéto pocity väčšinou pomyselne radím klientom, aby odložili na vešiačík a požiadajú, že nech sa to vyrieši. Uh -huh. Úplne alibisticky, nech sa to vyrieši. V aktivite som iba v pozitívnom nastavení voči sebe uh -huh. a tie negatívne nastavenia len zatiaľ odkladám, ešte nemám dosť ich riešiť, uh -huh. ešte nemám do síl ich rozpitvať. Nepôjdem do tých seba tríznivých pocitov. Na čo? Majka, ale mám pre vás pre teba otáž, otázku a možno si ju budú klázaj ľudia, ktorí nás počúvajú, Koľkokrát za deň je dobre sa pochváliť. Ja si myslím, že neexistuje číslo na to. Existuje väčšina? Existuje? Koľko stihneš? Koľko stihnem, no že, lebo som a... No. a nikto to neurobi tak pekne a tak často, ako to urobí ten daný človek, ktorý všíma si tie svoje vlastné drobné úspechy. Mm -hmm. Tie úspechy sú naozaj drobné. Pri človeku, ktorý má depresiu a ktorý má problém vyspostele, bude naozaj problém, bude to ťažké pre ňa, že vôbec sa postaví, učeše sa a umie si zuby. Uh -huh. A pokiaľ toto sa mu podarí, má sa úprimne pochváliť. Ešte existuje voči egu Finta. Keď sa mi nedá pochváliť sa v prvej osobe, tak pochválim ju. Je to trošku také schizofrenické, ale pochválim tú Janku, aká je šikovná a pozorujem, ako sa jej darí. Uhum. až sa s tou Jankou spojím, alebo majka sa spojí s majkou a zrazu už to bude v prvej osobe jednotného čísla, ja. A k tomuto ja, k tomu vnútornému prežívaniu úspechu, potom nastáva uprataná mysel, ktorá prestáva tvoriť vlastne negatívne scenáre, je o to viac ochotnejšia za, začať si želať. Začne byť tvorivá aj v tom, čo nemusí si len želať a vie to hneď vyriešiť, danú situáciu. Mm -hmm. A potom sa posúva až cez, cez očistenie vzťahov, cez očistenie svojho ja, vylepší si finančnú situáciu, venuje sa rodine, venuje sa tomu, čo ho baví. A je to fajn. Mm -hmm. A aké to je jednoduché. A je to jednoduché. Že? A ešte je tam fenomén a ten miluje. Milujem tú tému. A to je vlastná cena. Uh -huh. A vlastná cena sa skladá, lebo sú to tri sestry. Seba úcta, seba láska, seba uznanie. A seba úcta súvisí s minulosťou do prítomnosti. Seba láska je tu a teraz a seba uznanie je to od teraz ďalej. Preto je veľmi dôležité začať tu a teraz a pokiaľ sa nedokáže človek milovať, mal by sa začať aspoň chváliť za tie drobnosti, ktoré sa mu cez deň podaria. Uh -huh. Ako náhle zažije úspech, tak si zaslúži aj tú vnútornú cetu, tú, tú sebalásku a začne sa mať rád, lebo tvorí krásnu realitu. A z toho tu a teraz sa dá potom dočistiť tá minulosť, kde sa to ešte niekde hrčka a dá sa začať už iba myšlienkou tvoriť tá budúcnosť uh -huh. v tých horizontoch spokojných a už nechám, nech ma synchronicita toho okolia vedie, nechám sa viesť do tej situácie. Uh -huh. uh, ja opäť len doplním, je to maximálny fokus na uh, seba, čiže také, takú pozornosť a pre mnohých odkaz, že potom nebudete mať priestor a čas uh, riešiť iných ľudí pretože každý máme veľký priestor, tak ako si tu teraz opísala, na to aby sme riešili seba, že koľko je to času, a tak ako si povedala, že koľkokrát sa môžeme pochváliť, no koľkokrát stihneme, to je výborná veličina. A tým pádom naozaj neostáva čas už na rôzne zaoberania sa tým, čo povedal Ferko, Janko, Marka, neviem, kto všetci. A toto mi príde ako naozaj ten prítomný okamih, o ktorom tak Eckhart Tolle krásne hovorí. Naozaj kontrola každého toho momentu, ktorý v tom živote žijem. A potom vlastne všetko, čo sme rozprávali, je vyvodením toho, že naozaj tými myšlienkami si potom tvorím tú realitu. Pretože keď ja zmením myslenie, tak zmením aj ten vonkajší svet. Pretože aj tí ľudia začnú na základe tých vibrácií, ktoré ja vysielam, sa inak správať. Áno. A tým sa bude meniť kolektívne vedomie a tie staré vzorce, ktoré nás učili, že treba pomáhať na vonok, treba pomáhať na úkor seba. Mm. Zase ale príroda čo nám hovorí? Keď Leu donesie do, do, tej, do tej svorky antilopu, najskôr sa nažerie on v prvom veľkom ja. On, veľký kráľ, sa nažerie, aby bol schopný a aby vedel ďalšiu antilopu doviesť. A až potom papajú tí ostatní. To znamená, dôležité je zavnímať, kde som ja, či som v sebe, či sebe viem dopriať, to najlepšie. Či mám seba reflexiu nenechať sa zneužívať. Bohužiaľ, mnohí máme ešte stále zdedený spasiteľský komplex. Uh -huh lebo mali sme tu konkrétny idol, ako to vyzerá kedysi dávno. A toto je v kolektívnom vedomí. Pomáhať každému, páchať dobro, starať sa do dobra toho, isto, toho niekoho. Uh -huh. Miesto toho, aby sme ponúkli pomoc, tak sa snažíme ho tú pomoc nejakým spôsobom nanútiť. Uh -huh. A častokrát za takúto pomoc bývame aký? Odmenení? Potrestaní? A tam dochádza ešte potom tá obeď, že Bože vedia pre všetkých tak dobro. Ja chcem všetkým len pomáhať, ja len pomáham. A pozrite sa, čo sa mi deje s touto vetou. Ináč, um, nehovorím, že sa stretávam často, lebo ja už som tiež na tých iných frekvenciách, ale toto je veta, ktorú, ktorú obete používajú veľmi často. Toto bola moja veľká téma, moja, moja osobná veľká téma. Však ja pomáham všade, prečo sa ten svet okolo mňa tak míli alebo tak mm. nefunguje. No z jednoduchého dôvodu, lebo som pomáhala podľa seba a nie podľa toho, ako ten svet potreboval pomôcť. Mm -hmm. A to je prelož, toto ešte prelož túto vetu. To znamená, myslím si, Majka, že potrebuješ toto a toto. Mm -hmm. Ale ty potrebuješ možno úplne niečo iné. A ja sa môžem spýtať, Maji, čo môžem pre teba urobiť? aby si bola šťastnejšia. Uh -huh. A ty povieš, len objať. Musím si to vyriešiť sama. Teraz mi nevieš pomôcť. Tak ti dám objatie. A stojí ma to oveľa menej energie a oveľa viacej lásky voči človeku môžem vyžiariť, voči tebe vyžiariť, ako keby som povedala, Bože, Majka, boli ťa hlava hrozné, tak tu si daj tento liek, tu si daj tamto liek, poď, ja ťa, teraz na teba pôjdem rukami, budem ťa tu nejako, uh -huh. nejako masírovať, ty to možno ani nemáš za potreby teraz, možno budeš tým trpieť a aj tak ti to ešte priťaží, uh -huh. lebo ma nebudeš chcieť odmietnúť, alebo ma odmietneš a mňa to bude boleť, ja budem urazená, že nepríjmeš uh -huh. moju pomoc. Uh -huh. Preto je dôležité sa spýtať, vidím, že trpíš maj, môžem pre teba niečo urobiť? A pokiaľ mi povieš, áno, potrebujem objať, alebo áno, nemáš liek, alebo tečie mi z nosa, nemáš uh -huh. vreckovku, tak sa vynasnažím ti výzvu ustretiť, lebo som ti ponúkla pomoc. Uh -huh. A možno povieš, nie, ty mi pomo pomoc nedokážeš. A ja rešpektujem tvoje rozhodnutie zostať v tvojom nastavení, lebo to ešte potrebuješ zažiť, ten pocit utrpenia. Uh -huh. A je to tvoja vec. Uh -huh. A toto je tiež pekné, čo sme sa rozprávali o tom, keď som ti položila otázku, že či... Sú všetky bytosti schopné uh, takéto sebareflexie niekde tam v tých koreňoch? Uh, povedala si áno, ale my duše, ktoré prichádzame na tento svet, si vyberáme ešte isté úrovne uh, vedomia. A ano. to je tiež veľmi, to má výpovednú hodnotu, prečo sa niekedy čudujeme, uh, že tí ľudia nerozmýšľajú, alebo keď sme už teda my nastavení na nejaké vyššie frekvencie, prečo aj tí ľudia takí nie sú? No a teraz je tu presne tá krásna veta, že tí ľudia, mm. e, za mňa oni, e, alebo tí ľudia, keď, alebo my Slováci, keby som myšla, že my Slováci. Ja poviem, ja Slovenka. Ja Slovenka uvažujem takto. A uvažujem takto a po slovensky a pre seba. A už som dainfikovala zo pár desiatok ľudí, možno aj viac, neviem, nemám to zrátone, ktorí už idú cez ja. Ja to mám takto a všímajú si, kto to má podobne takto. Uh -huh. Lebo keď poviem, že my, znamená, potiahnem si do toho, do toho, obsiahnem aj tých ľudí, ktorí ešte majú úplne inú, inú kvalitu myslenia ako ja. Uh -huh. A tým pádom oslabujú moju seba istotu a moje poznanie. Pokiaľ poviem ja, to mám takto, ako to máš ty. A zistím, že to máš podobne, už tvoríme my, ktoré má... Úroveň vedomia na rovnakej frekvencii a na základe tohoto spoločne my môžeme tvoriť. Pozitívne naladený človek, to som niekde čítala alebo počula, veľmi sa mi tá myšlienka páči, ktorý je v strede s veľkým spokojným ja, ktoré neutočí, nie v roli obete, nie v roli sudcu a tvorí. Uh -huh. Pozitívne ovplyvní 100 ľudí. Uh -huh. Stačí mať 10 ľudí aby tisíc ľudí bolo ovplyvnených pozitívne. Pozitívne znamená, že vôbec sa nemusia podobať na ľudí, ktorých ich akoby inšpirujú, ale môžu v ich biopoli, v ich vyžarovaní uh, pookriať, nabrať energiu, uh, prísť na nové myšlienky aby skvalitnili svoj život. Zasa do toho pozitívneho to, čo je príjemné. Lebo pozitívne vybruje vyššie, je to vyššia frekvencia lásky, harmonie, radosti, kedy môže nastať pochopenie, tvorba. A zasa to, čo je negatívne, tak to sú tie strachy, pocity viny, hnev. Za mňa pícha parádna vec. Lebo na základe píchy, keď už sa pícha, rozbije o niečo nesplnené, tak môže nastať samozrejme buď prepad alebo veľký vzostup. Mm -hmm. Janka, ideme do záveru a nechala som si uh, otázočku. My už sme sa o tom rozprávali, takže hneď ti ju uh, položím, ale taký krátky predslov. Uh, veľa ľudí sa vyjadruje uh, v zmysle, ako mi je ľúto, že som ti to urobil ako lutujem tých ľudí, ktorí musia toto zažívať. Slovo lútosť a emócia lútosti je veľmi frekventovanou medzi ľuďmi. Na druhej strane máme však súcit. Takže na záver si nechám, alebo teda ťa požiadam, aby si vysvetlila z toho tvojho pohľadu, z tých tvojich terapeutických skúseností, ako máme narábať s týmito dvomi energiami. Energia lútosti a energia súcitu. Aký je medzi tým rozdiel? Veľký. Lútosť je statika. A súcit je dynamika. A vysvetlím. Lútosť, keď niekoho ľutujem, tak môžem vedľa neho stáť, prípadne môžem ho mať aj na diaľku, a ľutujem ho. Ľutujem ťa, že máš tú chorobu. Ľutujem ťa, že máš takýto stav. A keby som povedala, že ten negatívny stav toho daného človeka je niečo ako vlezenie do bariny plnej blata a ten človek je v tej barine v podstate pokolená, tak vlastne buď vleziem, keď budem chcieť plakať s ním, tak vleziem do tej bariny s ním a som spokolená s ním tam a sme v statike. Nič sa nedeje, nič sa nerieši. Len mu ešte priťažím. Ale pokiaľ poviem, súcitím s tebou, čo chceš? Čo potrebuješ? tak vtedy vlastne môže nastať aj tá dynamika a môže nastať aj tá tvorba. A môžem ponúknuť čomu človeku, že môžem nejako pomôcť, aby sa niekam pohol a môže sa, môže mať on ochotu aj povedať nie, ale hlavne nepriťažím mu tým, že ho budem ľutovať. Len mu na základe toho, že s ním súcitím, môžem ponúknuť možnú pomoc. Čiže by sme mali slovičko ľútosť nahradiť slovičkom súcit? Cítim s tebou. Mm -hmm. Cítim s tebou, rozumiem ti. Krásne. Ja som si to nahrala teraz, takže tento kúsok bude aj na videu. Janka, veľmi pekne ti ďakujem za tvoje slova. Ja verím, že pre mnohých poslucháčov, žiaľ nie divákov, lebo teraz to robíme len ako podcast, to bude veľmi prínosným zážitkom a verím, že tie zápisky, ak si niekto robí, tak im možno pomôžu v takom krátkom tréningu alebo im otvoria práve dvere do toho, aby začali. Pretože uvedomením sa všetko začína, no a potom nás už čaká samozrejme len uh, konštantná práca na sebe a tá pozornosť, ktorú si venujeme. Janka, ak máš uh, potrebu alebo chuť uh, dať záverečné slovo a odkaz čo ti teraz napadlo a čo s tebou rezonuje, tak nech sa ti páči a ja dozdávam ti slovo. Záverečné. Záverečné slovo maj Ďakujem veľmi pekne za priestor, ktorý som mohla vyplniť svojim slovom a tým, čo už sa tým teším 15 rokov, lebo pre mňa je veľká radosť pracovať s ľuďmi na ich seba vnímaní a seba zdokonalovaní. A čo by som odkázala ľuďom? Nepracujte na sebe. Objavujte sa tešte sa, majte sa v láske a v tvorivosti a zamerajte pozornosť na seba v obdive, nie v kritike. Obdivujte sa, chválte sa, nekritizujte sa, nehante sa. To je dôležité. Majte sa radi a budete schopní pochváliť a poďakovať aj tým, ktorí vás obklopujú a budete vedieť povedať tým pádom aj odvážne áno situáciám, ktoré nie sú príjemné. A budete s nich vedieť vykorčulovať. Janka, ešte raz veľká vďaka. Želám ti len to najlepšie. Nech sa ti darí a nech pomáhaš objavovať tvojou terapiou a tvojou bytosťou mnohým ľuďom to, čo ešte objavené nemajú. Všetko dobré ti želám. Ďakujem aj. Aj tebe. Ďakujem všetkým, ktorí ste s nami ostali až do tejto chvíle. Všetky doplňujúce informácie, či už k dnešnému rozhovoru alebo k celej mojej tvorbe, nájdete na jednom mieste na mojom webe liveslow.sk. Odkazy nájdete aj v popise tohto podcastu, takže kto by chcel na Janku kontakt a možno nejakú debatku hodiť, tak budete mať možnosť pozrieť si jej web. V prípade, že ma sledujete na YouTube kanáli, tak odporúčam zakliknúť odbera zvonček a budete informovaní o každej novej epizóde, ktorú zverejním. Ak chcete vedieť o všetkom, čo sa v rámci projektu LivsLow a podcastu TalksLow pripravuje, tak sledujte aj môj instagramový a facebookový profil LivsLow. No a... Tam sa s vami budem deliť pravidelne o aktuálne informácie. Do pozornosti dávam aj privátnu facebookovú skupinu TalkSlow Group, do ktorej mi stačí poslať žiadosť a ja vám ju potvrdím. Majte sa krásne, užívajte si svoju jedinečnosť každý deň. Žite v slov. A ja sa na vás všetkých teším, či už osobne, alebo pri počúvaní podcastu Talkslow.